Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Obrovská oblasť Patagónie predstavuje skutočný koniec sveta. Najkrajšia príroda Južnej Ameriky, ľadovce a národné parky ponúkajú dovolenku pre najnáročnejších. Perito Moreno, najkrajší ľadovec Argentíny. Torres del Paine, najkrajší národný park Chile. Ushuaia, najjužnejšie miesto na svete a východisko pre plavby na Antarktídu. Spoznajte s nami ohňovú zem. Punta Arenas, mesto, kde sa usadil slovenský spisovateľ Martin Kukučín a výlet na ostrov, kde žije kolónia tučniakov. Hornou Miss, absolútna unikátnosť, najjužnejší bod Ameriky. Som Vyťo Chrapa a pozývam vás na ohromnú cestu v ďalšej epizóde Uchom po mape. Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Podnikneme výlety za tučniakmi a tuleňmi a v prírode uvidíme bobrie hrádze. Vydajte sa teda po stopách Sira Francisa Drakea, Fernanda Magalienša či Charlesa Darwina a objavte prírodné poklady ukryté na samom juhu Južnej Ameriky. Túto unikátnu cestu vám predstaví cestovateľka, sprievodkyňa a milovníčka Latinskej Ameriky Danka Snováková. Ahoj. Čauko. Tak milovnička Latinskej Ameriky, kedy to začalo, táto vášeň? Ja keď som sa prvýkrát dozvedela, že existuje nejaká ohňová zem, tak som si s tým robila také rôzne vizualizácie. Vždy sa mi to zdalo ako nejaká taká magická zem, ktorú možno raz ani neobjavím. A keď som si s tým začala spájať tie súvislosti Južnej Ameriky a keď mi tam sa objavila taká iskrička nádeje, že by som možno takýto zájazd mohla dostať za odmenu, lebo to je naozaj v kategórii aj pre sprievodcov špeciálnych zájazdov, tak som si nejak tak uvedomila, že konečne si ma našla táto magická zem a ja som sa ti normálne zaľúbila do najjužnejšieho mesta na svete, až tak, že som sa do ňoho presťahovala, do Ushuaie. Tak ako sa tam žije? Ťažko, musím povedať, že teraz po tej skúsenosti a je to naozaj fin del mundo, koniec sveta, je to neuveriteľne ďaleko a všetky tie praktické záležitosti ako zásobovanie a veci podobné majú naozaj určité chyby, takže nemáš tam všetko ako my tu naozaj, že človek si začne vážiť určité veci každodenné. Tomu mestu sa ešte dostaneme, poďme pekne po poriadku. Ktoré územie označujeme ako Patagónia, lebo hovoríme naozaj o veľkom území na dvoch štátoch? Patagónia je vlastne taký najjužnejší trojuholník, môžem povedať, Južnej Ameriky. Rozdeľuje sa medzi Chile a Argentínu, ale treba povedať aj to, že Chile má vlastne iba 10% tohto obrovského územia. Je to uzučká, dlhá krajinka. Chile ale má obrovskú pestrosť, čo sa týka tej Patagónie, pretože tam máme prakticky fjordy, ľadovce, úžasné hory, neuveriteľný park, aj konkrétne Torres del Paine. A skôr tá argentínska Patagónia, aj keď je to 90% toho obrovského územia, 1 milión kilometrov štvorcových. Ale keď hovoríme teda o tej argentínskej Patagónii, tak je to aj z veľkej časti tá patagonská step, čiže púšť. Ale zase tam máme tie úžasné ľadovce ako Perito Moreno a tú južnú andskú časť. Najprv sa tam treba ale dostať. Váš zájazd začína v hlavnom meste Chile, Santiago de Chile. Začneme prehliadkou jeden z najmodernejších aj najbohatších miest Južnej Ameriky. Má vyše 8 miliónov obyvateľov a vraj je naozaj veľmi pekné. Tak trošku vypichni také najväčšie highlighty tohto mesta. Do Santiago je už trošku ťažšie sa zaľúbiť na prvý pohľad. Treba ho pochopiť najprv. A treba pochopiť jeho unikátnu polohu, ktorá je vzhľadom aj ku moru, ku Pacifiku, veľmi blízko a vzhľadom aj ku Andám, takým Andám, kde sa dá ísť lyžovať do 40 kilometrov. Takže je to unikátne miesto z hľadiska tohto, že sa nachádza v takom údolí horskom medzi pobrežnými kordilérami a Andami. Santiago má množstvo parkov, aj obrovský metropolitný park. Má unikátne pohľady na to mesto, čiže je, povedala by som, že je krajšie z výšky, ako keď sa prechádzaš uličkami. Takže máš možnosť sa vyviesť funikulárom hore, pozemnou lanovkou alebo vzdušnou lanovkou, teleférico a kochať sa práve týmito pohľadmi na veľmi rozľahlé mesto v údolí hôr. Môžeme si pozrieť napríklad aj námestie ústavy s jedinou sochou marxistu Salvadora Allendeho, ktorého v tejto budove Pinochet zabil. Takže Pinochet, to je veľmi známa čilská postava, tak si trošku povedzme tú históriu krvavú a nešťastnú pre Čilanov.
Môžeme si inak položiť otázku, že či vlastne ho zabil, alebo či sa zasamovraždil Allende, lebo sú obidve teórie, ktoré vysvetľujú vlastne celú túto situáciu toho nešťastného 11. septembra opäť 1973. Takže tento dátum sa zapísal nielen do histórie Chile, ale prakticky celého sveta, môžeme povedať, pretože ukončil trojročné, môžeme povedať, že bolestivé obdobie po tej politickej stránke, pretože to bolo obdobie jednak demokracie, ale silne ľavicovej, kde dochádzalo k určitej destabilizácii po ekonomickej stránke. Allende to nemal silne v rukách určite túto krajinu a tá hyperinflácia, to, že bol nedostatok takmer všetkého v tej krajine, spôsobilo, že sa do toho začala pliesť práve aj strana Spojených štátov a istým spôsobom, ako sa tam vytvorilo to podhubie toho, že bolo podozrenie, že z Chile bude druhá Kuba. A to sa nepáčilo samozrejme aj USA, takže určitá intervencia tam, dochádzalo tam k tomu, že vlastne pravdepodobne podľa mnohých teórií aj CIA zasahovalo do tohto vojenského prevratu, ktorý prakticky ukončil toto trojročné obdobie a došlo práve k bombardovaniu La Monedy, prezidentského paláca a aj krutému potom vlastne vytrestaniu, môžeme povedať, keby sme nešli do detailov, ľudí, ktorí patrili ku tejto silne ľavicovej vláde. Tak to bola politická aj krvavá história Chile, no a v ďalšom stupe už prelietame do Patagónie. Počúvate podcast Rádia Viva. Odlet do Punta Arenas, piesočný bod hlavného mesta čilskej Patagónie, pôsobisko napríklad aj nášho spisovateľa Martina Kukučína. Tak to si vybral celkom vzdialený bod na našej planéte. Ako sa tam vôbec dostal? Áno, mnohí si kladú túto otázku, keď nerozumejú celému tomu pozadiu. Treba sa vrátiť v čase, treba si pocestovať do prelomu 19. a 20. storočia a pochopiť, že v tom čase ešte v Patagónii vlastne tie nejaké európske nohy až tak nevkročili na toto územie. A vzhľadom na to, že tam ešte stále boli pôvodní obyvateľia, Amerindiáni, ale keď tam začala byť tá zvedavosť zo strany sveta, nielen Európanov, ale aj mnohých iných zo strany Severnej Ameriky, tak práve za čím by išli? Za bohatstvom a rýchlým zbohatnutím a vypukla aj zlatá horúčka, tak najjužnejšie v ohňovej zemi. Hovoríme aj o kontinentálnej Patagónii, to gro toho územia je na kontinente juhoamerickom. Ale teda keď sa dostávame práve k tomu, ako napríklad ľudia ako Julius Popper silne zbohatli na tom, že tam dochádzalo vlastne aj ku genocíde juhoamerického pôvodného obyvateľstva v týchto zónach. Tam nebolo málo pôvodných kmeňov, ako Tehuelches, Yagane, Selknamovia. Takže keď tam začali vyvíjať určité ekonomické aktivity, tak dochádzalo práve k tomu vystrnaďovaniu, keď to povieme teda diplomaticky, alebo aj vyvražďovaniu, môžeme povedať, pôvodného obyvateľstva. Martin Kukučín ako súčasť tej migrácie z Chorvátska, pretože v tom čase, písal sa rok 1908, tak v tom čase Chorváti osídľovali veľmi riedko osídlené oblasti. Samozrejme tam v tom čase bolo len zo pár magnátov, ktorí mali obrovské stáda oviec a obchodovali napríklad s vlnou alebo aj s mesom jahňacinou. Tak v tom čase Martin Kukučín, keď sa osídľovala čilská strana Patagónie, pocestuje do Punta Arenas a stáva sa tam vlastne najdôležitejším aj lekárom tej doby, ktorý dá základ tomu zdravotníctvu pre mesto Punta Arenas. Pekná slovenská stopa, dokonca tam má aj pamätnú tabulu, pri ktorej sa vieme odfotiť alebo si urobiť selfie, ale významnú stopu tam aj zanechal portugalský známy moreplavec Fernão Magalhães a práve on pomenoval tieto oblasti Patagónia. Ideme si urobiť aj výlet na ostrov Isla Magdalena k hniezdisku 150 000 tučniakov magalienských. Tak to musí byť veľký zážitok.
Patagónia je neuveriteľná z hľadiska pestrosti rôznych druhov tučniakov. Keď hovoríme o tých magaliensových, tak doslova sa prechádzaš pomedzi ne na tomto ostrove Isla Magdalena. A je to zážitok aj z hľadiska morských živočíchov, pretože počas tejto plavby nevidíš málo veľrýb alebo rôznych iných aj druhov delfínov. Tak v tejto oblasti z rôznych strán, ako sa plavíš v rámci Patagónie aj ohňovej zeme, tak máš možnosť vidieť hneď niekoľko druhov. Magaliensové sú trošku severnejšie, keď sa vyberieš do ohňovej zeme, tak máš možnosť dokonca vidieť aj úžasné kolónie kráľovských tučniakov, alebo tučniak veľký, sa im hovorí druhé najväčšie tučniaky, takmer vyzerajú ako cisárske, je to obrovský zážitok. Dá sa ich dotknúť pohľadka napríklad, alebo sa to vôbec nedoporučuje? Dnes už z hľadiska chránenosti týchto území by to nebolo možné. Ja už som bola aj na Antarktide, tam som videla, ako je tá ochrana toho životného prostredia dovedená do absolútneho maxima, ale ani na území ohňovej zeme a Patagónie žiaľ, toto ešte nie je možné, ale verím, že možno niekedy v budúcnosti tam budú nejaké takéto zoologické kontaktné. Poďme teraz do Národného parku Torres del Paine, ktorý sa teda nachádza na čilskom území Patagónie a naozaj je to jeden z vrcholov celého zájazdu, celého výletu, pretože ohromné skalné veže, jazera, úžasné fotogenické miesto. Tak nám trošku popíš tento Národný park. Buď vchádzaš z argentínskej strany cez zážitkovú hranicu, tiež by som povedala patagónsku, pozemnú, alebo môžeš sa vydať z Puerto Natales z mestečka, prípadne Punta Arenas na čilskej strane. Torres del Paine sú veže, ktoré sa týčia nad neuveriteľnými modrými, belasými ľadovcovými jazerami. Odtiaľ aj názov Torres del Paine, pretože Paine znamená modrá z pôvodného amerindianského jazyka. A toto je obrovský zážitok, aj keď máš možnosť zažiť tieto výhľady uprostred treku, keď sa vydáš na base Torres, keď sa zrazu ocitneš priamo pod týmito kolmými obrovskými žulovými masívmi. Neuveriteľný zážitok aj pre trekerov, aj pre tých, ktorí sa tam vydajú práve len za najkrajšími fotografiami. Torres del Paine, no a v ďalšom stupe si pozrieme jeden unikátny ľadovec. Počúvate podcast Rádia Viva. Teraz sa presunieme na východnú stranu And do Argentíny. Dáme si prehliadku mesta Calafate, no a už potom sa pôjdeme pozrieť na ten slúbený ľadovec, ale najprv to mestečka Calafate. Takže už sme v Argentíne, cítime tam trošku zmenu oproti Chile, alebo je to naozaj jeden región? Argentínci a Čilania majú veľmi komplikovaný vzťah. Patagónci síce hovoria, že také rozdiely medzi týmito dvomi stranami nie sú, že sú prakticky jeden národ, je to napokon jedna oblasť. Niečo podobné si môžeme predstaviť ako Sibír, obrovská, veľmi riedko zaľudnená oblasť. Cítiš ale určitý rozdiel, keď prichádzaš do Calafate na takej uvoľnenosti Argentíncov. Sú to veľmi aj vtipní ľudia, vedia si užívať život a ten pohľad z mate v ruke, ktoré tvorí súčasť ich každodenného života a hodiny práve trávia rozprávajúca pri tomto matečku s bombišou, tou slamkou, ktorá tiež má určité svoje úlohy v tomto nápoji a musíš tam určité pravidla a protokol dodržiavať. Keď piješ toto matečko, tak aj to ich definuje. Máme gaučov stále argentínskych, ktorí sú aj na území Patagónie a majú taký ten nespútaný život a naozaj by som povedala, že si ho vedia užívať viac ako tí čílski Patagónci. Poďme teraz už k slúbenému ľadovcu Perito Moreno, ktorý je od roku 1981 súčasťou zoznamu UNESCO. Naozaj ohromné prírodné divadlo, pretože občas sa stane, že vidíme pády tohto ľadu a to sú naozaj obrovské bloky, takže trošku nám popíš návštevu ľadovca Perito Moreno.
Máš dve možnosti, keď sa chceš vybrať na Perito Moreno, ak nemáš viac ako 65 rokov, pretože takto trošku diskriminujú starších, že neumožnia ti dať si mačky na nohy a prejsť sa potom ľadovci, ak si senior. A keď sa vydáš na tento ľadovec, tak môže byť aj trošku rizikový tento zážitok, pretože sú tam krevasy pomedzi tieto ľadové súčasti neuveriteľne krásneho a zároveň najprístupnejšieho ľadovca, ktorý máme prakticky na svete. Dá sa k nemu prísť priamo pred jeho tvár, môžeme povedať, alebo prednú stenu priamo po ceste po polostrove Magalienšovom. Takže toto je jedna možnosť, môžeš sa vydať priamo na ľadovec a druhá možnosť je, že sa prejdeš po pasarelách, balkónikoch, ktoré boli vybudované na konci tohto polostrova a v podstate ešte taká tretia možnosť, ktorú automaticky my tiež radi absolvujeme, je aj plavba pred prednú stenu ľadovca Perito Moreno. No a v tejto dobe globálneho oteplovania sa teda je na mieste otázka, či sa dramaticky nezmenšuje. Perito Moreno je unikát v tom, že ani neubúda, ani nenarastá. Nemá kam, pretože sa dotýka vo svojich maximálnych dĺžkach a častiach tohoto Magalienšovho polostrova. Ten ho nepustí ďalej, ale zároveň vytvára absolútne prírodné divadlo, pretože keď dôjde k takejto situácii, že Perito Moreno sa dotýka polostrova Magalienšovho, tak toto divadlo znamená, že jedna časť Lago Argentino, tohto obrovského argentínskeho ľadovcového jazera, jeho rameno Brazo Rico, je odblokované. Tam postupom času narastá hladina a tá začne tlačiť na tento ľadovec a potom sa vytvára vlastne taký prirodzený postupne taký oblúk, mostík, cez ktorý sa začína valiť tá voda a postupom času vždy každých, nedá sa povedať presne, ale každé 4 roky možno sa stáva, že sa tento mostík zborí a každý chce toto divadlo nafotiť, vidieť a niekedy si práve takúto provokáciu dovolí tento ľadovec, že sa to stane priamo uprostred noci a nikto nezhliadne toto divadlo. A vy ste mali taký zážitok, že sa ľad rozmerov kľudne aj 12 poschodového paneláku otrhne a padne do toho najväčšieho jazera? Áno, takmer každá skupina má možnosť vidieť, čo si tak unikátne, ako sú práve tieto kusy ľadovca odpadajúce do jazera Lago Argentino. Čo je ale ťažké, je zväčšniť, nejak zdokumentovať tento moment. To treba mať stále namierenú kameru na ľadovec a čakať, čo sa to udeje. No. Prakticky musíš byť vždy pripravený s kamerou. Ja som Vito Chrapa, počúvate Uchom po mape a sme v Patagónii. V ďalšom vstupe ideme do Ušuaje. Počúvate podcast Rádia Viva. Presúvame sa do ohňovej zemi, ktorá má prezývku brána do pekla, ale pritom ide o prírodný raj. Takže ohňová zem, prečo mimochodom sa volá ohňová zem, kedy toto vzniklo? Tu si môžeme pocestovať do 16. storočia, píše sa rok 1520 a Fernão Magalhães v tom čase objaví jednu z ciest z Atlantiku do Pacifiku a tak sa aj volá dodnes jedna z týchto troch možných ciest na juhu Južnej Ameriky, Magalhaensov prieliv práve po ňom. A keď si predstavíme, že v tomto bode, kde nám končí kontinentálna Južná Amerika a zároveň Patagónia a práve stretáva sa na druhom brehu Magalienšovho prielivu a sa stretáva práve s ohňovou zemou, tak čo v tom čase vidí Magalienš z tej lode? Tak začne kdesi v diaľke vidieť dym a ohne. Práve odtiaľ máme ten názov a komu patrili tieto ohne? Podľa mnohých teórií, to, ako sa títo pôvodní amerindianskí obyvatelia v týchto častiach Južnej Ameriky ohrievali, pretože čo sa týka samozrejme počasia, nie je veľmi priaznivé väčšinou. V Patagónii máš veľké šťastie, keď máš celý deň slnečný. Je tam veľmi veterno, pomerne vlhko,
a upršane. A ako sa teda zohrievali títo Amerindiani práve pri ohňoch, alebo podľa určitých teórií sa aj živočíšnym tukom potierali, čo im nejak teda dodávalo to teplo. Takže takto videl vlastne Magalienš na brehu ohne Amerindianov. Takto vznikol názov Ohňová zem. A poďme už do toho mesta Ušuaja, ktoré určite poznáme z mnohých dokumentov celosvetových, lebo je to naozaj prírodný unikát. Dokonca sa tam spomenula si, že tam aj žiješ, tak nám trošku približ toto mestečko. Aký je tam pocit, ako sa tam žije? Ten prvý moment, keď sa ocitneš v Ušuaji, je neuveriteľne dýchberúci, pretože tam sa nám stretáva more, Bigelow kanál alebo Bigelow prieliv priamo s horami. Andy sú špecifické tým, že keď sa napríklad nachádzaš v Peru alebo často aj v Čile či Bolívii, tak tá snežná línia je hoci aj v 4500 metroch nad morom, že pod touto výškou sneh padať nebude. A v Ušuaji je unikát to, že od tých 600-700 metrov ti už padá sneh počas obdobia nášho leta, čo je ich zima. A napríklad aj naše lyžiarky ako Petra Vlhová alebo Veronika Zuzulová chodia práve do najjužnejšieho lyžiarskeho strediska v blízkosti Ušuaje trénovať počas nášho leta. Tak práve tam sú tie Andy takto unikátne a nachádzajú sa priamo nad mestom. Takže tá vertikalita je tam neuveriteľne pestrá a Ušuaja samotná má taký zvláštny syndrom, že keď si tam ako turista, tak vnímaš tú neuveriteľnú krásu, ale keď tam potom bývaš, tak miestni hovoria, že máš syndrom väzňa, pretože ako aj napokon to bola, začínala ako trestanecká kolónia, tak ako si psychologicky začínaš vnímať, že si uväznený medzi morom a horami. No tu sa dajú ochutnať aj rôzne gastronomické špecialitky, napríklad aj údajne najlepšie kraby na planéte. Rozpätie klepiet vyše metra, tak to sú poriadne kraby. Neuveriteľne veľká lahôdka, by som povedala, že to je. A tieto kráľovské kraby, môžeš to ochutnať aj tu, volá sa to Sentoša, s argentínskym prízvukom a s pravidlami výslovnosti. A ja som ochutnala predtým napríklad aj v Norsku, v Širkenese, tohto kráľovského kraba a rovnako mi všade chutí, ale tu ako si ešte tam je ten element tej vizuality neuveriteľnej. Takže určite odporúčam niekoľko hneď reštaurácií v Ušuaji. Čo ešte z takých gastro zážitkov by sme si mohli dopriať? Nemyslím teraz v Ušuaji, ale čo je také typické pre celú Patagóniu? Jahňacina. Ja ako peskatarián ti vlastne neviem ani povedať z nejakej vlastnej empírie, ale určite by som teda odporúčila mäsožravcom, nech vyskúšajú túto jahňacinu, pretože pomaličky na týchto ohníkoch sa to pripravuje s láskou týchto miestnych gaučos, takže toto treba určite ochutnať, jahňacinu. Čo by sme k tomu mohli si vypiť? Nejaké dobré vínko alebo pisco celé známe juhoamerické? To je tiež veľmi dôležité si rozmyslieť, že kde si. Keď si v Argentíne, tak určite treba ochutnať delikátny Malbec, môže byť napríklad z Mendozy, čo sú vinice, ktoré majú najlepší cvenk spomedzi všetkých regiónov, ktoré máme v Argentíne. Tam rastú na vrškoch, čiže relatívne vysoko majú umiestnené tieto vinohrady, tak práve tam sa venujú najviac Malbecu. A keď si v Čile, tak Carmenere je unikát v tom, že prežil tento druh, alebo táto odroda hrozná aj po tom, čo si dlho mysleli, že už na celom svete neexistuje. Tak Čile zachránilo Carmenere. A určite pisco sour, ale ja ako správny Peruánec, telom aj dušou, hovorím, že pisco sour je peruánske, nie čilské. Takže to sú rôzne takéto konflikty, rozbroje medzi Chile a Peru, čo komu patrí, na čo majú copyright.
prebrali tento známy nápoj, určite vyskúšajte. No a túto ohromnú cestu zakončíme v Buenos Aires. Počúvate podcast Rádia Viva. Nádhernú cestu po Patagónii, ohňovej zemi Ushuaia zakončíme v Argentíne, v jej hlavnom meste, v hlavnom meste, a tým je samozrejme Buenos Aires. Hovorí sa, že Paríž Južnej Ameriky, množstvo prívlastkov, ale jednoducho čarovné, ale zároveň aj veľké mesto, takže treba si asi dobre rozmyslieť, akým spôsobom sa budeme prechádzať a čo všetko chceme vidieť. Buenos Aires, budeš mať pocit, že si práve v nejakom krásnom, šarmantnom európskom veľkomeste, ktoré práve má ten kontakt s históriou, ako napríklad Madrid, ale je to predsa len ešte čosi, čo má tú extra hodnotu aj vzhľadom na to, že sa to nachádza v Južnej Amerike. V Buenos Aires máme zmesku práve toho talianského charakteru. Napokon Argentínci pochádzajú. Z veľkej časti máme DNA práve migrantov z Talianska, ktorí prišli na konci 19. storočia do tejto krajiny za lepším životom. Takže to, ako sa správajú Argentínci, z veľkej časti je práve taká mixka. Kto si ešte dávno sa nechal počuť, že Argentínci sú vlastne Taliani, ktorí chcú byť Francúzmi. Takže určite z každého rožku trošku, ale veľa majú aj zo Španielov vo svojom správaní sa. Takže keď pozorujete uličky Buenos Aires, je krásne sa sústrediť aj na miestnych porteños, ale aj na celú atmosféru tohto mesta, pretože naozaj je neuveriteľné. Nemali by sme vynechať určite štvrť La Boca s farebnými domčekami alebo štadiónom legendárneho Diega Maradonu, ktorý tam má dokonca, myslím, že vlastné náboženstvo. Ale čo je ohromne krásne a romantické, môžete si tam zatancovať tango na ulici. To je aký zážitok. Keď máš kombináciu týchto dvoch záujmov, futbal a tanec, tak to je presne to miesto, kam sa musíš vybrať. Tieto futbalové chrámy ako River Plate a rovnako aj Boca Juniors, tie lákajú mnohých futbalových fanúšikov aj na návštevu. Napríklad je unikátne, keď máš možnosť sa zúčastniť aj zápasu. A keď si chceš zatančiť tango na nejakej milonge, čo sú vlastne také tie freestyle-ové party z tango, tak práve do uličiek San Telmo sa napríklad vyber v Buenos Aires. Poďme si pozrieť ešte Rúžový palác ako sídlo prezidentky alebo budovu parlamentu. Musia byť naozaj asi pekné budovy. Rúžový palác má takú zvláštnu históriu. Casa Rosada začínala ešte ako budova, ktorá bola potretá údajne kombináciou kráľovského tuku a krvi na izoláciu pred tou riekou, ktorá vlastne obmýva brehy Buenos Aires z jednej strany a z druhej strany už máme Uruguay. Takže Rio de la Plata, strieborná rieka, najširšia rieka na svete. Pretože keď sa pozrieš na mapu, tak tam to vyzerá ako záliv, ale ono je to vlastne taká kalne vyzerajúca riečka. Takže Rúžový palác mal s týmto trošku problémy, že sa nachádzal v blízkosti veľmi vlhkých území, takže museli ho nejako izolovať. Dnes to je práve budova, kde pozorujeme veľmi známe balkóniky, ktoré sme určite videli aj vo filme Evita. Áno, Evita Perón, veľmi známa postavička argentínskej histórie. Kto to bol a prečo ju majú Argentínčania tak stále radi? Neviem, či môžem byť aj zlá trošku. Môžeš. Na Evitu, pretože veľmi polarizovaná je spoločnosť v Argentíne ohľadom nej. Je to kontroverzná osobnosť aj z časti politiky a vôbec verejného života. V čom teda je tá aj súčasná spoločnosť v Argentíne polarizovaná, je názor na ňu. Mohla to byť akási herečka, volajme ju až taká možno profesionálna spoločnička, ktorá sa dostala do tých vyšších kruhov za svojim snom, ktorý znamenal stať sa slávnou, známou a možno nejakým spôsobom aj mať vplyv na to, čo sa deje práve v spoločnosti. To sa jej podarilo, keď stretla Juana Dominga Perona a v tom čase
a mala ešte pomerne málo rokov a postupne sa to vyvíjalo sľubne pre jej kariéru a chcela zastávať práve tú robotníckú triedu, takže silne ľavicová politika, ktorá dodnes je v argentínskej politickej scéne veľmi prítomná, peronizmus. Každopádne Eva Duarte, ako sa volala za Slobodná, sa vydá za Juana Dominga Perona. Postupne už má rozbehnuté všetky svoje aktivity až tak, že keby dožila, keďže iba v 33 rokoch mala rakovinu a umrela na ňu. Keby sa jej to podarilo žiť dlhšie, tak by zrejme sa stala možno aj prezidentkou. A mnoho jej snov sa potom podarilo zrealizovať Isabele Perón. Toľko stručná história Evity Perónovej. Buenos Aires rozhodne stojí za návštevu a myslím si, že je to veľmi pekná bodka za toto naozaj ohromnou cestou a možno aj životným zážitkom, lebo do Patagónie a ohňovej zeme sa nechodí každý deň. Určite veľmi odporúčam návštevu týchto končín. Môže to byť pre vás inšpiratívne, môže to byť akýsi detox od tej našej civilizácie, ktorú máme na tom každodennom poriadku. Je to naozaj, právom nazývame túto oblasť najkrajšou na svete. Choďte sa presvedčiť, počúvali ste ďalšiu epizódu Uchom po mape, ja som Vito Chrapa a mojou hostkou bola Danka Snováková. Ďakujem za inšpiráciu. A ja ďakujem veľmi pekne. Cestujte.